Proste sa vykašli na dokonalosť. Tiež keď som začínal cvičiť, cvičil som všelijak. Bol rok 2005 a nebol internet, ako ho dnes poznáme, presýtený fitness contentom a tie informácie, ktoré na internete boli, tak boli samozrejme Schwarzenegger a spol. Podľa dnešných noriem boli tie rady totálne nepresné a miestami až zavádzajúce. A proste sme cvičili podľa nich a čo? Chytili sme činku, nejak sme ju podvíhali, poťahali a dobre. Samozrejme, že ten progres nebol taký, ako by dnes každý očakával alebo každý chce. Tie techniky neboli dobré a tak ďalej. Proste ale cvičili sme, pretože nás to bavilo, chytilo nás to a chceli sme niečo so sebou robiť. Tak aj ty. Nemusíš ovládať celú encyklopédiu cvikov a nemusíš tie cviky ovládať technicky 100% správne. Proste začni, postupne sa budeš dokonaľovať a vylepšovať to. Ty proste jednoducho začni. A to isté je vo všetkom. Či chceš robiť začať videá, nemusíš čakať na dokonalosť, nemusíš si kupovať najlepší mikrofón, najlepšiu kameru alebo najdrahší iPhone. Ja točím na obyčajný Samsung. Nevravím, že tá kvalita je skvelá, ani zvuk není dokonalý, ale proste točím, lebo ma to baví a snažím sa odovzdať nejakú hodnotu. Proste začni a najdôležitejšia je konzistencia a vytrvalosť. Takže ak chceš začať cvičiť, ak chceš začať zdravo sa stravovať, ak chceš začať točiť videá, ak chceš proste niečo začať robiť, o čom si presvedčený, že ťa bude baviť, tak to proste začni. No, nečakaj, ale začni.